A ešte raz, všetko najlepšie. A to je jasné, že chodíme s vami teraz, hej? Záviska na tebe. Díky. Všetko najlepšie, narodenie, šťastia, zdravíčka, lásky a všetko, čo tomu patrí. Díky. Všetko najlepšie. Hodíme, Na polkratovku, aby si sa hlavne to zdravie. Jasné, to musí byť. Díky. Kámo, všetko dobré, zdravička, šťastička, aby sa ma ti stal a nič sa nebal, víš? Dobre? Díky, vec. A keď sa ma ťa baba vykopne, sa ma tak tu máš. Mám kde bývať. No vidíš. Super. No. Narodeninka, veľa zdravia, šťastia, láska, aby všetci poslúchali, aby mali... to aj to je nové obrígočka spávania. Jelenka, ty budeš karkou. Jelenka, ty budeš karkou. Zdravia, šťastia, a nech ešte ďalších 40. Tak. No, Ešte rejnáš, ale... My pomôžeš aj návštevy na rybách. Zašpanuje sa, vieš. no. Prvá návšteva bude Dajo, Tola, Braňo a Vlado. Jelenku bereme? Lenka poď aký dozor. Nie, ona bude vonku spať. Ona vonku? Odhod, tak jak má byť. Jelenka, daj veršek, ale dá. Že ma nájdeš na konce.